Keď vám zákazník povie, že investícia do dynamického 3D skéneru mu nahradí 3 ľudí vrátane geodéta, určite to stojí za pozornosť. Merali sme 5000 metrovú budovu, ktorá mala 4 nadzemné podlažia, 1 podzemné podlažie. Boli tam rôzne odskoky. Tá budova mala polmesiacový tvar z časti. Bežným laserom by to nebolo možné, bolo by to možné len za pomoci geodeta. Samozrejme, že aj to meranie, aj ten výstup z toho by bol cenovo úplne niekde inde, aj časovo. Keď si predstavíme, že bežne merajú budovy, ktoré majú množstvo zákutí a miestností, tak naozaj merať to laserovým meradlom a zapisovať si každý údaj do zošita je v dnešnej dobe naozaj zastaralé a určite to vyžaduje inováciu. Veľmi často to využívame, pretože sme schopní zachytiť napríklad šírky cesty, oblúkové nábehy a tak ďalej, ktoré bežným meraním nie sú možné zamerať v akékoľvek presnosti, takže v tomto je to obrovská pomoc. Je pravda, že k spracovaniu takýchto nameraných dát treba určitý know-how, ktorý viete nadobudnúť už behom 2-3 projektov. Tie začiatky sú samozrejme trošku zdĺhavé, sa človek musí naučiť, ako to pracuje, ako to importovať, prehrať. Jakmile sa tieto veci zautomatizujú, tak ten benefit je obrovský a určite by sme sa už nevrátili k inému typu merania. Výhodou je, že namerané dáta máte kedykoľvek k dispozícii, nemusíte sa na stavu vracať a robiť dodatočné merania. Naším zámerom v Go3D práve nie je dodať len samotný produkt a dať do toho ruky preč, ale kompletne inovovať procesy vo firmách a zlepšiť im workflow.